Takže čauko, vítam vás z tohto netradičného prostredia. Netradičné hovorím preto, lebo som na dedine. Neviem, či to je moc dobre vidieť, ale som tu na dedine a hovorím to preto, lebo nebudú tak často vydať videá. Chcem, aby ste to tiež vedeli, predsa len ste moji diváci a chcem, aby ste to vedeli. Tak dlhšiu dobu si myslím, že budú vychádzať videá, pokým nespravím ten 10 minút to vyrieším. Alebo dokým nebudete chceť, pokiaľ vám vadilo, že nevydávam videa, tak budem musieť natáčať na tablet, bohužiaľ. Pretože zachytávajú to iba 10 minút a neviem, ako sa to dá spraviť. Neviem narábať so žiadnym nahrávacím programom alebo tak, takže bohužiaľ. A je tu úplne perfektný výhľad tu vzadu. Je to úplne perfektné. To video možno bude tak 3 minútové, neviem. Možno sa zase vykecam a skončí to ako vlog statier. Mám pripravené ešte jedno video, to bude asi z World of Tanks, ale neviem presne. Možno nebude z World of Tanks, ešte uvidím, z čoho bude. Ešte uvidím, odkiaľ bude to video. A tu na nás kričí pes, neviem prečo. No ale jednoznačne dlhšiu dobu nebudú vychádzať videá. Ale dúfam, že vám to nebude vadiť nejak. Teraz tu všetko šteká a tak, čiže to ma asi moc nepočujete, ale dúfam, že vám nebude vadiť, že nebudú až tak často vychádzať videá. Ak vám to nejak extra bude vadiť, tak natočím to ale buď na tablet, lebo neviem narábať s nahrávacím programom. Neviem, nikdy som to nerobil, tak neviem to extra nejak, ale uvidíme ako to pôjde všetko. Všetko je zatiaľ vo hviezdach ešte len. Samozrejme prázdniny sa nám chýlia ku koncu. A dúfam, že príchod do školy nebude taký omračujúci, ako by som čakal. A dúfam, že všetko bude v pohode, lebo ak niečo nebude v pohode, tak to bude doriti zlé. Zase prázdniny sú celkom super, ale prejte ako moc sa nestretávate s ľuďmi a tak. A snažíte sa na niektoré veci zabudnúť. Ja napríklad sa snažím zabudnúť na niektoré učiteľky. Lebo ja si myslím osobne, že viac ma bavilo hento byť doma ako byť v škole. Ale to každý, kto je už taký väčší školák, tak vie, že byť doma je lepšie ako byť v škole. Ja sám sa o to snažím, že aby tie videá mali nejakú kvalitu a tak, content, ale aby mali jednoducho tie videá nejaký objem. Ale zatím sa mi to moc nedarí a neviem prečo, ale myslím si, že kamera stráca niečo. No, snažím sa tie videá urobiť také kvalitnejšie, ale neviem, či sa mi to podarí, predsa len. Neviem do toho dať takú kvalitu, ako sa môže zdať a neviem tie videá nejak extra kvalitne spracovať. A predsa len tie videá budú lepšie, neviem, či videá budú lepšie, keby neboli, alebo keby boli a boli zlej kvalite. Ale vlogy, nebojte sa to, alebo také niečo, no neviem, také kvalitné informačné videá budú na túto kameru točené. Tá kamera možno nie je nejaká extra profesionálna, ale za tie peniaze, za tých 80 eur asi, čo som za to dal, je to celkom dobré. A ako hovoríte si, kamera za 80 eur, to musí dobrý shit. Je to akčná kamera, čiže je hlavne určená na chodenie von, na také akčné zábery. Je to outdoorová kamera, ale po slovensky, alebo tak je to akčná kamera. A je to hlavne určené na to, aby sa natáčalo vonku a na nejakom bicykli, alebo to na nejaké akčné zábery, na to je hlavne určená, ale samozrejme môže poslúžiť prípadne na natáčanie, ak som hovoril. A to zachádzam asi už moc sa vykecávam, že? Tak sa neviem, či toto video nazvem informačka, alebo nie, ale asi áno. Ale nechcem sa tu druhého vykecávať o tom, jednoducho mne je ľúto za to, lebo tam je to nastavenie videosmičky a tým pádom tie videá by boli iba 10 minútové a vážne nechcem na 60 minútové videá. Možno z nejakého Gran Turisma budú videá dobré, alebo z World of Tanks, z toho môžem dať videá.
Alebo ešte SFGenko, popravde, keby ste chceli. Alebo také niečo, ale inak nič. Po prípade by som mohol Alpha z 8, ale to by sa mu nesohral, lebo ja s tým tabletom hýbem zo strany na stranu a to by nebolo dobré. Tak. A inak, neviem čo by som tak povedal, ja jednoducho videa tak moc veľa nebude vychádzať, možno natočím ešte pár videí samozrejme. Mám tam ešte jedno video z World of Tanks, to vám tam dám určite, a z World of Tanks možno nebude ešte videa, alebo budú, všetko vo výzdach, ako hovorím. A práve tu prechádza vlak okolo nás a neviem čo všetko, ale som tu na vesnici, jak môžete vidieť, a je tu celkom fajn, ako musím povedať, že tak dobre tu zatím nebolo. Ale vám môžem porozprávať nejaké príbehy osobné, lebo mám dosť príbehov, ktoré stoja za povedanie. Aj keď to už bolo otrepané, lebo každý mi hovoril, že kopíruješ Selassieho, kopíruješ, lebo ja by som to nenazval Bad Kid, ale nazval by som to príbehy z detstva, ale inak to je to isté skoro. Iba by som to inak pomenoval, ale inak by to bolo o tom istom, no bože, ja by som tie príbehy mal o ničom inom ako Selassie. Ale inak by to bolo to isté. No, a neviem či by ste chceli také videá, alebo nie. Záleží na tom, čo si človek dá za tú námahu. Ja si nedám žiadnu námahu s tým videám. To vám poviem aj teraz, jednoducho. Ja som nebol taký, že by som o niečo zabojoval alebo tak, ale jednoducho niekedy to tak musí byť. No a vždycky musí byť niekto taký, kto tie videá odflákne. A teda momentálne som to ja. Inak môžete sa dozvedieť, že možno od niekoho sa môžete dozvedieť, že som úplne retard, ale tomu neverte. Ja by som kľudne si dal s námahu s tým videom, ale nechcem si s tým dávať námahu, pretože som len... Nie som nejak, neviem, nemám nejakú poruchu alebo tak, ale jednoducho som hento lenivý to spraviť. Ale povedzte mi, ale nie, že to tam nedáte. Napíšte mi kľudne, kto z vás je lenivý. Samozrejme, teraz mi každý napíše, že ty si taký lenivý, ja som nebol lenivý. Každý bol raz lenivý. Raz za život, alebo určite niekedy niekto bol lenivý, aspoň na tú minútu. Nehovorte, že nie, ja som skoro celý život lenivý. Takže napíšte do komentára, kto z vás bol taký lenivý, že som nechcel robiť proste nič. Že chcel iba mať od všetkých pokoj. Ja som už takých pár chvíľ zažil, že som mal od všetkých pokoj a tak. A potom som si uvedomil, že má cenu žiť. Kebyže objaví zmysel života, tak vám ho poviem, nebojte sa. No, o to by som vás nemal ochúdiť, ale inak... Keď som tu v fantázii veci, ježiš. Už ma sere to, že neviem čo hovorím v podstate. Jaj. Ja len dúfam, že ten výhľad je celkom fajn, na tú kameru to celkom dobre zaberá, iba že tie stromy sú strašne tmavé. Oni nie sú až tak tmavé, ale to svetlo ich robí také tmavé. Je to zaujímavé. Ten kontrast. Táto kamera nemôže ísť asi do moc veľkej tmy, alebo neviem. Pretože ja osobne to vidím hodne svetle. Fakt, že svetle sú tie stromy, ale tu sú také tmavé, ak to vidím dobre. No, takže toto je po mňa informačka. Hentok. Jak dobre kamera zabera stromy, ty kokos, a ešte napíšem, že vykecávam sa ako, neviem, idiot. Takto nazvem to video, ale ty kokos bude to mať 0 zhľadnutí a 1 like, ten 1 like dám ja. Čo už? Ak sa vám niečo nezdá, tak to je pretože nejak extra rád nejsom z toho. Jak môžete vedieť. Samozrejme, tie komentáre, že furt točím a tak, tak to sú idioty zakomplexovaní. A teraz som vám to povedal, kľudne si ma nájdete a zabite ma, ale je to pravda. Nemáte mi čo kecať do toho, že ja točím.